môžem byť zamknutou obeťou. Ospalých slov mi pár stále znie, čo s tým prchajú, Boh vie kam pred tebou unikám. Prečo mám s tebou ísť, buď si sám. S dotykou tvojich úst precítam a chcem ujsť. Z nežností zostáva prázdno nám. Ďakujem veľmi pekne. Úžasné ste publikum. Veľmi pekne ďakujem za túto podporu aj za to, že sa bavíte. Ja keď som bola malé dievčatko, tak som veľmi obdivovala Evičku Kostolániovú, ktorá bola úžasná spevačka, nádherná žena s bravúrnym hlasom. A vždy som tak v obývačke veľmi rada spievala jej pesničky. A viete, ako jak decko sa hrá do švihadla. A keď som sa rozhodla, keď ma Peťko Kliment teda tiež tak pekne nakopol, že poďme skúsiť aj niečo spievať a ponúkol mi aj túto krásnu pesničku, tak som si nikdy nemyslela, že to zvládnem a vďaka Peťkovi Klimentovi mám v repertoári aj pesničku od Evky Kostolániovej, Keď si sám, a tu by som vám teraz rada zaspievala.